Huawei. Takže v tomto videu vám budem ukazovať, ako rozobrať Huawei P8 Lite 2015. Nie 2017, 2015. Prosím vás, nepoužívajte toto video na to, aby ste rozobrali Huawei P8 Lite 2017. Som si istý, že tie sa rozoberajú trošku inak. Tiež tento už bol rozobratý, lebo som odtiaľ stranu obrazovku a chcem vám ukázať, ako to budem robiť. Čo budete potrebovať? Veci. Keď ste na Slovensku ako ja, odporúčam tento Fix Service Kit, neviem, jak sa to volá, tu je link. A ja som to kúpil, je to super, majú tam reálne že skoro všetko a nie je to sponsorované Fix Serviceom, len odporúčam, majú všetko, majú displeje, tak toto je môj iPhone, hej? Nabíja sa, ignorujte to. To je baterka do neho, ktorú tam aktuálne mám. Fix Premium. Hej? Toto je vlastne moja stará baterka, ktorú som mal v iPhone predtým. Fix Premium. Takže už mám vlastne ako keby dve generácie ich bateriek, lebo vlastne táto, čo som vám ukázal, to je stará, ale stále je akože funkčná a extrémne nová. Takže, hej, odporúčam ich naozaj, veľmi dobrý, používam ich na časti, napríklad od nich tiež som objednal baterku do tohoto mobilu, lebo tá nefunguje aktuálne v ňom. Je to optional, ale keď už to rozoberete, vymente tam aj baterku. Čo budete potrebovať? Takéto veci, neviem, jak sa to volá. Spudger, alebo takúto ako keby vec na otváranie. Ja, keď opravujem, ja si odtiaľ znám proste preč, že všetky veci, čo tu mám v tomto kite, hej, šrobovať, tento suction cup, tiež keď budete opravovať niečo, čo bude treba zdvihnúť obrazovku, tento suction cup nie je dobrý. Skúšal som ho na tomto mobile, skúšal som ho na svojom iPhone. Nie. Zoberte si tento, je len extra 3 €, aj oni ho používajú. Tiež odporúčam si zobrať nejakú vec na držanie šrobíkov. Hej, že ja napríklad tu mám takúto baterku. Je to len nejaká Gogen nabíjačka a takto si to dám, aby mi nespadlo. Tiež odporúčam mať guitar picky a s tým môžeme začať. No, prvú vec, čo urobíme, keďže je už rozobratý, môj pôjde trochu lepšie, lebo on tu má vlastne vzadu trochu lepidla, ale nebojte sa, nemusíte ho zohrievať. Takže mne sa najlepšie išlo z tejto strany, vy môžete ísť aj z tejto strany, ale čo urobíte, že zoberiete si jeden z vlastne z týchto, buď spudger, alebo tieto otváracie, alebo guitar pick, ja mám najradšej guitar pick. Len to tam ako keby vložíte, strčíte to tam a malo by sa to tam ako keby, keď sa to neotvorí, zoberiete si len buď toto, alebo tento s tým dlhším edgeom, zoberete, ako keby ho tam vložíte a ako keby ho len ťaháte po strane. Malo by sa začať otvárať, keď už máte dieru, zoberete guitar pick a vlastne len ho ako keby vlastne strčíte a otočíte, vytočíte. A takto to vlastne urobíte okolo celého mobilu. Hej, lebo tu sú vlastne ako keby klipy, čo to držia. A keď to bude znieť extrémne strašidelne, nebojte sa. Je to len plast, nepoláme sa to. Len buďte opatrní, hej. Buďte opatrní, lebo nič nie je nezničiteľné. No. A vlastne len to takto ako keby otvárate celý čas. Keď vám ide táto strana a túto dole sa mi to zdá najťažšie. Hej. Záleží od toho, ako vám to ide, ale ja to ako keby len takto šúcham. Aha, už je to otvorené, no. Keď vám to nejde, môžete si zobrať napríklad aj túto vec, ale ako keby to prejsť tam. Tu dole to bolo extrémne ťažké. A najjednoduchší spôsob bol, že tuto na tejto strane, ale ako keby to znova len zdvihnem. Hej. A teraz, keď to už máte, zdvihnete zadný obal a odporúčam tento obal ľahšie použiť. Môžete si ho niekam dať a môžete do neho len dávať šrobiky, lebo je extrémne super na takéto použitie. No a čo teraz sme, že tu je NFC, baterka
a je tu extrémne veľa šroubov. Možno ste si už všimli, že všetky tie šroubiky sú presne, no skoro, všetky sú veľmi podobné. Sú to len dva typy. Takže prvý, čo budete potrebovať, je Philips #3.0. Tento tuto. Keď máte takisto istý kit, môže byť aj modrý, úplne horný riadok, tretí Philips 3.0. Možno si všimnete, že ten trojnulové sú tu dva, obidva fungujú. A toto jeden ten trojnulový funguje a teraz toto je ten druhý trojnulový, ten čo ja používam, ten funguje tiež. Zoberete si váš šrobovar, magneticky to tam dáte a odšrobujete tieto 3 Philips, šrobiky, túto 3 Philips a potom si zoberete tento hviezdičkový, dám presne teraz do videa ako sa volá a odšrobujete tieto tu dole. A jo. Môžeme ísť na to. Dobre, teraz keď máte všetky tieto 3 preč, zoberete si váš druhý, ten hviezdový, ten druhý, čo ste si pred chvíľou vybrali a odšrobujete tieto 4 túto dole. Čo teraz zašrobujeme je vlastne reproduktor. Vy tu možno máte takú bielu nálepku, tu hore aj tu. Ja keďže už som to opravoval, je preč. Vtedy použijete tieto vecičky a len to ako keby chytíte a dáte preč. Alebo tam len proste strčíte šrobovar a kašlete na to. A teraz odšrobujeme tieto 4 tu dole. Takže keď vám to vyskočí takto ako mne, nebojte sa, je to v poriadku. Znova, keď si to ešte neopravili, nemalo by, neviem. Keď vám to vyskočí, keď nie, len zoberete ako keby guitar pick a len to bum, nadvihnete. A potom to jemne zdvihnete a odsuniete odtiaľ preč. Hej? Lebo tu je vlastne taký malý klip, na ktorý sa to drží. Vy to musíte dať odtiaľ preč. Keď to máte preč, dajte si to niekam bezpečne. Ja odporúčam sem. Teraz ďalej budete pokračovať tým, že odstraníte tieto 3 šrobiky, ktoré vlastne držia tento obal, alebo no obal, ako keby ochrannú vec pre konektor baterky. Keď ho máte preč, nemal by vám vyskočiť, lebo tuto vlastne sa drží, tuto na strane, sa drží takým extrémne malým klipom. Takže čo chcete urobiť, je opatrne strčiť svoje tweezery, neviem jak sa to volá v slovenčine, ako keby pod. A potom by to malo odskočiť, ale to zoberete, zdvihnete a dáte sa. Vlastne hej, že tuto je taký extrémne maličký klip, bude to lepšie vidno, keď to už bude rozobraté. No, ďalej vy by ste ešte tu mali mať jeden taký konektor na displej, keďže ja displej nemám. Tak ho tam nemám. Nebojte sa o ňo, nestarajte sa o ňo, dostane sa ten čas, kedy sa o ňo budeme starať. Teraz si zoberiete buď svoj spadžer, alebo tento tu a jemne odpojíte konektor baterky, že strčíte spadžer pod to a len za to bum. Zdvihnete ako keby. Keď je baterka odpojená, musí byť odpojená, ešte niečo pokazili. Neodpájate nič iné, len baterku a reproduktor. Ideme ďalej. Teraz tuto vidíte 5 Philips 3.0 šrobikov. Takže tie všetky vlastne musíte odšrobovať. A pozor, keď to odšrobujete, nesnažte sa dať preč túto čiernu vec. Nesnažte sa ju dať preč, lebo by ste mohli pokaziť vašu NFC anténu. Ako vidíte, mne už sa to podarilo. To je jedno, ja tento mobil aj tak nepoužívam a aj tak sa na ňom len učím, keďže som ešte beginner. Takže keď to máme, môžeme odšrobikovať všetky tieto šrobiky. Keď máme všetkých tých 5 Philips 3.0 šrobikov odtiaľ preč, môžeme sa znova zmeniť na tento Torx, že sa volá Torx byt, ten druhý, čo ste si vybrali. A vlastne tu hore by mala byť biela nálepka, znova môžete buď tweezerami, alebo len prepichnite a kašlete na ňu. Takže teraz tieto dva šrobiky dáme preč.
Dobre, keď to máte hotovo, už vidíte, že tu sa vám ako keby trochu vyskakuje, takže len zoberiete gitár, tak to tam ako keby strčíte, strčíte ho tam a len idete ako keby okolo kamery, pozor na kameru. Keď to už máte dosť zdvihnuté, len to ako keby takto potiahnete von a odpojíte. Lebo ono je to vlastne aj tu zapichnuté, aj tu. Takže to najprv musíte dať vienote preč a potom to len tak znova bezpečne odložiť. Teraz máme už vlastne prístup k celej základnej doske. Čo teraz odporúčam urobiť je zobrať svoj guitar pick a ako keby jemne nadvihnúť tento konektor. Je to len kus plastu, ktorý drží NFC modul. Pozor na ňo, môj som si už roztrhal. Keď ho máte roztrhaný a nedostanete nový NFC modul, môžete sa rozlúčiť z NFC. Teraz, čo odporúčam robiť, sú tri veci. Zo svojho kitu si zoberete takýto SIM, vec je to len extrémne tenký, alebo si zoberete tento suction cup a aj na ňom bude takýto malý SIM ejector. To je jedno, ktorým len dáte von tieto dve ako keby držiaky. Takže najprv, nemusíte robiť najprv ten spodný rovnako ako ja to len tak robím, lebo sa mi chce. Takže najprv dáte preč ten, čo je na SIM kartu, znova odložiť bezpečne, potom dáte preč tento, čo je na SD kartu, verím. A keď to máte hotovo, môžete vrátiť svoj SIM pin späť. No, teraz už možno to chcete, že hej, veď už daj von tú dosku. Tlačítka. Takže čo chcete urobiť je tento extrémne maličký konektor. Viete, ukážem vám. Túto extrémne maličký konektor. Chcete si len ako keby zobrať svoj... Mali by ste tam mať kus pásky. Ja tam nemám, keďže som ho už opravoval. Zoberete guitar pick, opatrne s NFC modulom a len ho ako keby zdvihnete. Tak. Ja si zoberete vaše tweezery a len ako keby, alebo aj prstom, nezáleží moc na tom. Len tie tlačítka ako keby zdvihnete a odtiaľ potiahnete. Znova veľmi jemne, tieto sú extrémne ťažké na získanie nových. A tu ich máte. Znova bezpečne odložiť. Môžeme sa posunúť na odstraňovanie dosku, ako vlastne pri tej baterke, len ju ako keby guitar pickom, alebo týmto len to odpojíte. Baterku by ste mali mať odpojenú, len som vám chcel ukázať, ako to robíte. To isté vlastne urobíte s týmto displejovým konektorom a potom sú ešte dva túto hore. Toto je pre dotyk a toto je vlastne ten displej. A toto je pre proximity sensor, takže tu by ste mali to urobiť dvakrát, ja to urobím len raz, keďže znova tu displej není. Ďalšia vec je buď baterka alebo doska. Vy si vyberte, moc na tom nezáleží, ja preferujem najprv dať odtiaľ dosku. Len ako keby prstom, len idete pod tú dosku, ako keby a veľmi jemne sa ju snažíte takto vybrať a potom by ste ju vlastne len mali, ako keby ona by sama mala vyskočiť a potom ju len zdvihnete a vytiahnete odtiaľ. Toto je vaša základná doska. Znova extrémny pozor na toto, pokazíte to, nechcete. Dobre, keď máte dosku von, znova bezpečne odložiť niekam. Potom toto je motor, čo vlastne robí tie vibrácie, že dobre, už viete, čo to je. To odstraňovať nebudeme, lebo aj treba pri displeji, vymenení displeja alebo hocičom inom. Možno si všimnete, že môj tu nemá taký čierny bracket, taký čierny ako keby pultak, ktorý by to mal byť. I keď ho tam máte, skúste ho odtiaľ dostať a len zobrať tweezery a vyťahnuť ho odtiaľ. No, môj je už moc starý a to sa s tým nedá. No. Extrémny pozor pri tomto. Ja odporúčam zohrieť zadnú časť displeja, lebo táto baterka, keď sa dostane von, zle smrdí jak... Nechcem hovoriť. Ventilácia je dôležitá, znova môžete to zohrať fénom alebo niečím fénom. Ja odporúčam fénom, lebo fén majú všetci. Teraz, otvorte si okno, je to extrémne odporúčané. Dobrá ventilácia je veľmi dôležitá pri takýchto opravách. A teraz si zoberiete buď guitar pick alebo plastovú kartu. Plastovú kartu môžete, ja ju moc neodporúčam. Ja som začal prajovať túto z dola. Extrémna chyba. Akože aj niekedy máte ten adhesiv preč, ale ja odporúčam ísť túto takto zhora. Takto zhora, veľmi zle sa to ukazuje. Alebo túto z boku. No. Keď to máte, mne sa podarila jedna veľmi divná vec. Keď dám pre vás baterku, ona ukážem vám.
celá táto ako keby časť sa proste odlepila. Preto moja baterka smrdí a nefunguje. Takže znova, dobrá ventilácia je extrémne dôležitá. Baterka extrémne tenká. NFC čip, snažil som sa dostať von, nedávajte ho von. Keď vymieňate baterku, nájdete si čip, dajte si tam nový čip. Mne sa to nepodarilo a NFC nepoužívam, takže moc ma to ani nezaujíma. Takto. Ešte jednu vec som zabudol. Keď budete vlastne chcieť potom tú baterku nalepiť naspäť. Fix Service aktuálne nemá lepidlo, ale je extrémne drahé, takže odporúčam si len kúpiť lepidlo na napríklad nejaký iPhone alebo dačo také. Samozrejme musíte sa uistiť, že táto baterka je buď rovnaká alebo väčšia ako adhesív pre baterku, ktorú kupujete, alebo si kúpite niečo takéto. T8000 lepidlo, tiež u nich k dispozícii. Stálo ma myslím, že nejakých, ani neviem koľko euro. 50 ml vám úplne stačí. Tiež znova veľmi dobre vetrať. Len to otvoríte a potom ho tu vlastne môžete dať veľmi jemne. Nepotrebujete ho tam veľa, lebo vlastne toto lepidlo, keď ho chcete dať odtiaľ preč, potrebujete teplo. Takže odporúčam toto lepidlo. Buď T7000 alebo túto T8000. Dobre, keď to máme vyriešené, idem pre mňa najťažšia časť. Display. Vlastne dôvod, prečo som to celé robil, je preto, že toto je starý mobil môjho otca a jeho displej vyzerá takto. Tú EPS pásku som tam dal ja kvôli odstraňovaní a čo si môžete všimnúť, ja už som ten adhesív trochu dal preč, ale čo odporúčam je, že tuto hore, že vlastne zobrať si ten a len s ním ísť takto tuto hore, okolo, tu dole a vlastne takto robiť ako keby okruhy s ním. Veľmi opatrné s tým, môžete pokaziť displej. A tiež keď ho budete dávať preč, extrémny pozor na tento senzor tuto hore, tento maličký senzorik tuto hore, to je vlastne toto maličké, čo sa vám snažím ukázať, to je vlastne senzor svetla a proximity. No, keď to máte preč, odporúčam buď Guitar-Pick alebo nejakú starú platobnú kartu, ale ako keby prejdete okolo tuto po okrajoch. Znova extrémne opatrné, keď si pokazíte mobil, nebude to môj problém. Ďalšia extrémne otravná vec, keď vymieňate displej, tak vlastne tuto hore bude taký malý mesh, ako keby, hej, mesh speaker grill vlastne na toto, keď voláte. To nepríde s novou obrazovkou. Ja som to fyzicky musel preniesť zo starej obrazovky na novú. Nebolo to až také ťažké, len som tam ako keby strčil Guitar-Pick a prešiel, to potom vyletelo, ale pozor na to, je to celkom dôležité. Hotovo, keď máte displej dole, rozobraný hlavej. Toto je už len frame a tlačítka. Je to skvelé. No a keď ste sa už pochválili svojim rodičom, môžeme ísť naspäť. Teraz si môžete už zavrieť okno, alebo rozoberať už dávanie veci naspäť dokopy je podľa môjho názoru tá jednoduchšia časť. Neviem, záleží znova na vás. Teraz čo urobíte, je zoberiete svoju základnú dosku a ako keby headphone jack, tam len pozor na tieto, tu budú dva kábliky a tu bude jeden. Hej, že vlastne ten displej funguje tak, že teraz môžem dať aj tento rozbitý, lebo ten nový sa mi nechce vyberať z obalu. Keď to vlastne máte rozobraté, tak nový displej, toto je starý, pokazený, prosím vás, ignorujte to. Zoberiete tento kábel a strčíte ho túto takto cez túto dierku. Prestrčíte ho. Potom si zoberiete tento kábel tu hore. Váš bude podľa mňa takýto rovný, ale ho strčíte túto takto cez túto dierku tu hore. Neviem, ako dobre to vidno. Ale tu hore, tuto, vlastne taká extrémne malá dierka, cez ktorú to len celé takto prestrčíte. Tak. A vlastne predtým, než toto urobíte, odporúčam dať to T7000 alebo 8000 lepidlo, čo som vám ukazoval. Len ho tam vlastne dať. No, teraz čo urobíte, len trošilinku toho lepidla dajte sem, aby to vlastne držalo. Aby tu ten konektor držal a tu máte tretí. Keďže ja tento displej nebudem používať, dám to odtiaľ preč. Ale vy by ste tam mali mať ten nový displej daný. Dobre, keď to už máte, vlastne tam ten displej,
môžete si znova zobrať vašu dosku. A čo milujem, ešte čo sa týka rozoberania, keď sa vám pokazia kamery a reálne nejaké nové nájdete, len dáte preč staré, bum, hodíte tam fejkovú novu. Ignorujte to, že je to tá istá kamera, hej? Len tam dáte novú, opatrne samozrejme a máte opravenú kameru. To je všetko. Teraz si dáte extrémny pozor na tieto dva konektory tu hore, ja tam mám len jeden a ako keby tam vložíte tú dosku, takto, šikmo. Hej? Vložíte tam tú dosku, ale nepoložíte. Opatrne. Keď je už tam, tu hore ju môžete ako keby trošku zatlačiť, tu môžete zatlačiť, bum, konektor, keď je tam takto zatlačená a klikne zo párkrát, to je dobré, toto sa bude hýbať, to je v pohode. Zatiaľ tiež si dávate extrémny pozor na kabel tu a keď to máte hotovo, môžete si zobrať svoj jeden horný konektor tu, druhý tu, potom displejový konektor, potom si veľmi opatrne zoberiete vaše tlačítka, znova otvoríte tento port, začne prstom, že ho len ako keby bum, otvoríte, strčíte tam tlačítka, veľmi opatrne, znova odporúčam vám takto, lebo ten port je extrémne malinký. Neviem, či to kamera vidí, asi nie. Znova pozor, aby vám nespadli. Nie práve, hej. Tiež tie tlačítka fyzické musia byť vonku, takže tiež pozor na to. A len tam ten kabel ako keby strčíte. Tak, keď ho tam máte, len ho vlastne dáte sem. Trošku ho tam pritlačíte, aby držal. Ako viete, že ho tam máte? Veľmi jednoducho tak, že tieto ako keby výčňalky tuto, budú tam také extrémne malé výčňelky. Hej, tu. Viete, že sú tam úplne, keď ťa to už ďalej nepustí. Znova, netlačte na to, lebo to môžete pokaziť a potom vlastne tieto ako keby dvere len zavrite. To máte hotovo. Teraz tam vrátite naspäť baterku, ktorú ste definitívne neurobili toxickú. Hodíte ju tam naspäť. V inom prípade by ste tam dali aj lepidlo, ja som tam lepidlo nedal, lebo nie je to jedno, aj tak tú baterku budem vymieňať. Teraz nepripájate tú baterku. Ako keby tento kábel na NFC, tam len veľmi, tu je taký ako keby výčnelok na tej doske, neviem, či to vidíte. Hej, tuto takýto výčnelok na tej doske. Len vlastne aj výčnelok na tom plaste, len to tam ako keby strčte a neťahajte, dobre? Teraz, keď to tam už máte, zoberete si váš ako keby obal na kameru a túto extrémne malinký výčnelok, neviem, či ho uvidíte, extrémne malinký sa musí zapojiť do tohoto. Takže len to tam ako keby extrémne jemne vložíte a keď vidíte, že vlastne tento otvor je vlastne nad týmto kusom, tento otvor tuto je nad týmto kusom a tieto dva sú pripojené, len tam túto hornú časť ako keby kliknete, trochu potlačíte a je tam. Teraz si zoberete váš vlastne torkový bit, tento Torx, a len zoberete vlastne váš šrobík. Ja ich mám všetky dokopy, keďže sú rovnaké. A len zašrobujete tieto horné dva sú Torx. Dobre, keď ich tam máte, ešte sa nerozlúčte so svojím Torx bitom, len ho dajte bokom. Zoberte si váš Philips 3.0, hashtag 3.0 bit. A to máte. Keď ho tam máte magneticky, zoberiete si jeden zo šrobíkov a zašrobujete ho sem a sem. Raz, 2, 3, 4, 5 šrobíkov.
máte, môžete si zobrať vaše vlastne treje na SIM kartu a vlastne trej na SD kartu. Ide do toho spodného, musí to byť otočené. Ok, nie. Neviem, ktorý ide presne kam, ale len ich tam ako keby vrátite. Bum, jeden. Bum, druhý. Ich tam máte, ozaj, keď sa snažíte odstrániť tú dosku, tieto dva tam nesmú byť. Keď ich tam máte a odstránite dosku, tak si ju prakticky pokazíte. Dobre, keď to tam máte, je konečne bezpečné znova zapojiť baterku. Tiež predtým, než vlastne robíte hocičo takéto, odporúčam vybiť tú baterku na približne 25%, len keby niečo. No, teraz si zoberiete tento AO Shield a len ho tam ako keby... To je taký extrémne malinký klip. Aj na tomto je extrémne malinký klip. A len ho tam ako keby vložíte. Tak. No. Keď to máte, môžete zastrobovať 3 šrobiky, čo sú tu. Keď to máte, zoberiete si váš reproduktor a len ho tam ako keby trochu šikmo vložíte. Trochu šikmo, asi takto. Takto. Nie veľmi šikmo, ale šikmo. A len ho tam vložíte. Ako keby klipnete trochu, niekde by mal byť klipy, no. Bum. Moja kamera nechce spolupracovať. Lepšie. Teraz si zoberiete váš Philips a zašroubujete tam 3 šrobiky, vlastne tu a tu. Pozor, to sú tieto Philips šrobiky, tie, čo vlastne ste šroubovali sem. Tie šrobiky môžete meniť, že môžete napríklad tieto 3 môžete dať aj sem. Nezáleží to, sú presne také isté. Máte radu týchto troch danov, môžete sa rozlúčiť so svojím Philips 3.0 bitom a môžete ho vrátiť naspäť. Teraz si zoberete váš Torx T5 bit, vlastne vyberete si šrobiky, ktoré tam dáte tuto dole, presne 4. Keď to máte všetko zašrobované, môžete si zobrať svoj plastový zadok a len ho tam položíte a zaklipnete všetky tie klipy okolo vlastne telefónu a keď tu máte displej, tak si len môžete zapojiť kábel dopredu, zapnúť ho a keď funguje, gratulujem. Rozobrali ste a dali ste dokopy Huawei. Takže to je všetko, môj stále nemá obrazovku, lebo nemám baterku, ktorú tam môžem použiť a bez toho sa mi neoplatí dávať nový displej. No a to bolo všetko, dúfam, že ste si užili toto veľmi dlhé video, aspoň teda pre mňa už nahrávam 40 minút, tak dúfam, že ste si to užili, majte pekný deň a opravujte.